Veci, ktoré milujem, ale nenávidím zo srdca balenie. Poďme na to. Takže ako prvé tu máme tento púder od Catrice, lebo ja ho otvorím, hej. Je otvorený. Dobre. Teraz keď ho sa budem snažiť zavrieť, tak mi to dobre nejde zavrieť skoro nikdy, lebo neviem, či to tam vychádza zle, že tie čiarky sa to tam proste vidíte, tuto sa to zle dá, proste to nemám rada. Ale produkt je výborný, normálne. Potom toto, hej. Prvá vec, toto, áno. Potom aj druhá vec s týmto rúžovým viečkom je to, že on sa hneď tuto rozbije, proste ja ho takto položím a on sa rozbije a netuším akože kvôli čomu, lebo akože je to plast, hej, ale nerozbíjaj sa, kámo, halo. Ale zasa produkt milujem. Teraz ideme na to Skin Glaze Hydration Serum Primer od Catrice. Je to táto pumpovačka a mne to proste nejde otvoriť. Ja proste niekedy, lebo ja si toto vždycky dávam na bronzer, aby som mala akože ešte viacej krémovejší ten bronzer, hej. Ale ja keď mám masné ruky od krému alebo tak, mne sa to proste šmíka, nejde mi to otvoriť. Áno, je to možno aj moja chyba trochu, ale nie, lebo je to zaseknuté. Väčšinou sa mi ona urobí, že tak toto mám, snažím sa to zatvoriť, ale tu je to zaseknuté a nejde mi to otvoriť. Ale produkt milujem. No, toto je vec na pery zasa od Catrice. Toto, ono to tuto tečie, to je jedna vec, že to tuto tečie proste, hej. A ďalšia vec je to, že je to sklenené a mne to spadlo, a už je to tuto rozbité, hej, nemám tam proste kúsok, je tam sklo. Ale akože produkt milujem, hej, ale... No a teraz tu máme poslednú vec a to je zasa skincare. Je to od Essence, je to toto Daily Drop of Energy, toto sérum, toto oranžové. Ono toto sérum má túto vec, ktorou potlačíte a to sérum vám akože vyjde, hej. Ale tuto je ešte miesto dole, takže ja keď toto omylom zatlačím, tak ono to teda vyjde, hej. A ja potom, že to idem použiť a hneď to mám všade na rukách. Ale zasa produkt je dobrý, milujem ho, ale akože... Takže áno guys, toto je z tohto videjka všetko. Za 10 lajkov, keď bude na tomto videu 10 lajkov, tak natočím druhú časť, kde budem hovoriť, že nenávidím produkt, ale milujem balenie, lebo aj toho je veľa. Takže guys, toto je asi všetko. Bye!